Žiari nad Hronom sa cez víkend odohral tenisový turnaj. Na dvorcoch Žiarskeho tenisového klubu sa odohral turnaj triedy D v kategórii dorasteniek. Tak my môžeme tu organizovať turnaje len v lete, teda na Antuke, na troch kurtoch, tak väčšie turnaje tu nemôžu byť, maximálne 24 hráčov tu je, aj tak sa to hrá vlastne 2 až 3 dní, finále sa hrá na tretí deň. A organizujeme to len v lete, keď máme k dispozícii antukové kurty. V sobotu popoludní sa hrali zápasy v štvorhre. Na turnaj sa zúčastnili aj žiarske hráčky. Máme tu 5 dievčat, ktoré nás reprezentujú. Aj teraz vlastne hrajú štvorhru, sa prebojovali do semifinále štvorhry. A v dvojhrách bolo 5 dievčat. Hanka Bugárová, Nina Glázerová, Zina Kršiaková, Vaneska Ildis a Betka Kukučková. Zuzana Perháčová zhrnula aj túto sezónu tenisového klubu. V tejto sezóne sme postavili 8 družstiev od maličkých hráčov, to je kategória do 8 rokov až do seniorov. Darilo sa najlepšie mladším žiačkám, tie skončili vlastne na 3. mieste. To sa hrá také regionálne súťaže, sú to bývalý stredoslovenský kraj. To je Banskobystrický a Žilinský kraj spojený a oni vlastne skončili v tej svojej kategórii na 3. mieste. Celá tá tenisová súťaž sa skladá z súťaže družstiev a súťaže jednotlivcov. Súťaž družstiev sa hrá od apríla do júna, to vlastne už skončila súťaž družstiev. A teraz vlastne vrcholí tá sezóna turnajov jednotlivcov a tam vlastne máme zastúpenie našich hráčov, čo chodia po turnajoch jednotlivcov. No a maličkých vlastne berieme vždy na konci prázdnin, aby do toho nového školského roku začali. Žiarsky tenisový turnaj sponzorsky podporili poslanci mestského zastupiteľstva Juraj Krátky a Adriana Tatárová a bývalý poslanec Emil Vozár. Sme radi, že aj tento víkend to tu žije športovým životom v našom parku a preto sme sa rozhodli podporiť tenisový turnaj dorasteniek aj s kolegyňou Adrianou Tatárovou, poslankyňou mestského zastupiteľstva a aj s exposlancom Emilom Vozárom. Preto sme prispeli na ceny tohto tenisového turnaja a zajtra sa teším ešte na odovzdanie týchto cien. Ako dopadol žiarsky turnaj dorasteniek? V dvojhre zvíťazila Lucia Balontajová z tenistým Nové Zámky. Zo Žiarčaniek sa najďalej do 8 finále dostala Nina Glázerová. Vo štvorhre zvíťazila dvojica Ema Macková a Ema Böhmová z Fresh Club Zvolen. Žiarsky pár Hanna Bugárová a Nina Glázerová skončili na 2. mieste. Ak by ste chceli prihlásiť svoje deti do tenisového klubu, už v septembri budete mať príležitosť. Vlastne vždy v septembri robíme taký nábor malých detí, ktoré môžu začať teda hrať tenis. A aj sme sa zapojili do takého projektu Moduly, ktoré robí ministerstvo. A to už prebiehalo v máju na základnej škole číslo 4 Lomnického. A tam sme vlastne vyučovali hodiny tenisu pre maličkých na prvom stupni. A to bude pokračovať aj v tomto školskom roku, tak sa teším na malých tenistov.